Dobré ráno, máme tu ďalší deň. Dneska je o dosť teplejšie, nefúka ani taký vietor a ideme na tie pláže. Každopádne som tu normálne, že v krátkom rukáve aj úplne príjemne. Škoda, že nám sem nesvietí slniečko na balkón. Máme krásny výhľad tam na more. Sice sme spali fakt maličko, ešte sme spať nejak o 2:30 a už o nejakej 8 sme stávali, lebo máme tu vlastne raňajky v cene, takže museli sme ich stihnúť, keďže sú do 9:30, ale nejako sme to zvládli. Už som si dala aj kávičku. No a nebudem to tu ďalej okecavať a poďme si to tu spoločne pohodiť. A ty boli z toho letiska. Čo tešíme? Zrúcanina. Sme v prístave. A to vyzerá fakt úplne mega. Máme zase krásny západ. No a tuto slečna sa už pol hodinu rozhoduje. Fakt, že skoro to je pol hodina. Ktorú korytnačku si vezme? Ja som sa zatiaľ stihla vybrať magnetky pre rodinu. A pozrieme ešte nejaké suveníry. Tuto sa mi páčia tí želvíry. Inak tu majú samé gule, už toto je krásne. Ale tie nie sú moc pekné. Sú také detské.
koláčiky. Toto je nádherné, aha. Juha. Toto je snad najlepšia omeleta, ako som kedy jedla, takže som si musela naložiť druhýkrát, urobila som si už aj kavičku a druhé kolo. No tu máme hotel. Prejdeme takto peši cez prechod a tadeto a dostaneme sa na pláž. A tam musí byť pekná búrka, pretože je taká čierňavá. Wow, a tuto sa musí dobre kúpať. Pozri sa, aké priesvitné more. Priesvitné. Azurové. Pozri sa, ohraničené, oni si to tu kamení ohraničili a je to úplne čisté. To je nádhera proste. Ja sa asi zblázním. Takže my už sme na pláži pri hoteli. Máme to nejakých 400-500 metrov od hotela a je to tu nádherné, je to tu fakt nádherné. Sice tam za nami je pravdepodobne búrka, aj tu má byť búrka, má tu pršať, ale dúfam, že to nepríde niekedy teraz, ale že to príde až neskôr večer, keď budeme odchádzať. Každopádne proste to sa nedá slovami opísať, musíte iba nasávať, užívať si to a ideme si to trochu užiť, ideme sa tu poprechádzať po pláži a ideme natočiť alebo nafotiť nejaký content na sociálne siete a potom si tu asi posedíme, užijeme si to tu a potom pôjdeme asi ďalej, takže asi toľko z tejto cesty tohto dňa. Dneska nás čaká iba takýto deň oddychový pri pláži a potom vlastne po obede už sa budeme najesť a pôjdeme proste cestovať domov. Takže úžasné. Inak voda je akože dosť studená, ale úplne nádherne modrá, úplne priezračná. Najradšej by som sa tam šupla. No, presúvame sa na ďalšiu pláž, toto je tá prvá pláž, na ktorej sme boli v sobotu. Tu už tak vyššie fúka, ale je to tu nádherné, aj ten areál, alebo jak to mám povedať. Ten rezort je tu úplne, že nádherný. Tu je aj slniečko a všade samé palmy, proste wow. No a samozrejme na každom rohu sú mačky, ale ja milujem mačky, takže si to totálne užívam. No a ideme z tamtej strany a tam vlastne vzadu je búrka. Už tam ako dosť fúkalo. Našli sme krásne miesto na fotečky, takže ideme sem, alebo sa postavíme a tu máme fotiť, takže wow.
No, takže my už odchádzame z hotela, ideme sa niekde do mesta najesť a potom pôjdeme na letisko a domov. Takže tento hotel si tu ukladám, bolo to fajn. Trošku sa nám tu rozpršalo. Po daždi vychádza vždycky čo? Slnko.